Ahojte, zdravím vás ľudia a dneska sme tu zas a máme tu zas Medlivý Čilinč. Zas je tu môj brat Filipos, čaute ľudia. A dneska tu už konečne nieko si sused a je troška zimšie, takže kvôli tomu tu už nebudú konečne tí susedi. No, môžete sa tešiť na ďalší cooking simulator určite. A ešte je tu jedna vec. Toto video ti priniesla pána peňaženka. Stránka, na ktorej dostaneš cashback z hociakého internetového obchodu. Máš tu viac ako 400 obchodov a máš tu v podstate akýkoľvek obchod, aký len chceš. Ako nakúpiť, aby si mal čo najlepší cashback? No proste prídeš na túto stránku, dáš hociaký obchod, treba z eBay, prejsť do obchodu, nakúpiť s cashbackom a ako môžete vidieť na váš účet, bude cashback pripísaný do 2 dní. Keď dáte nakúpiť s cashbackom, automaticky vás to hodí do toho obchodu. Nakúpite, zavrete a budete tu mať, že gratulujeme. Naša obchodu je v poriadku zaznamenaná a dostaneš presne toľko, koľko máš cashback do 48 hodín na svoj účet. A keď chceš len tak 3 eurá za prvé 3 nákupy dostať, tak sa určite choď prihlásiť cez link v popisku a dostaneš 3 eurá za prvé 3 nákupy. To je proste výhoda, to je len tak. Takže určite bežte do popisku, 3 eurička sa zídu, prečo nie. A môžeme ísť teda robiť, takže kto by nevedel, tak ja tu mám príbeh. Ako oproti tým dvom, predchádzajúci celkom nohy. A vám bude do toho doplňať slova. A potom mu to budem čítať a on sa bude pokúšať sa nesmiať. Takže sa mi do toho nepozeraj. A môžeme začať. Takže ako prvé mi povedz, dve prídavné mená. Ok, takže ja neviem nejaké... Presne to dajte zase. Takže červená a drevený. Červená nini, to je podstatné meno červená. Červený. Tak červený. Ale tak proste to dávaš furt. To si teraz úplne dal, že sa to hodí, to ani nebude smiešné. Podstatné meno. Kozmonaut. Sloveso. Stava. Pridané meno, 2 razy, 3 razy. 3 pridané meno. Hlučný. No to je jedno. Moderný. No vidíš, už toto napríklad, čo si teraz povedal, bolo úplne perfektné. Škaredý. Dobre. Podstatné meno ženského rodu. A potom podstatné meno mužského rodu. Stubňa. Vesmír. To je dobré. Už ti to ide. Sloveso. Alebo krača. Krača. Dobre, keďže toto bude dlhé, tak sem takto dám. Dajme.
Dobre, a teraz ako vždy ideme na tú zábavnejšiu časť. Vždy sa dá vodu. Dám. A tentokrát ideme aj počítať, že koľko razy vypije a potom si to zapíšem na body a budeme rátať. Takže. V červenom a drevenom kozmonautovi stávali raz manželia. Neboli ani hlučiny, ani moderní, ale boli veľmi škaredí. Studňa a vesmír sa kráčali veľkou láskou. Jeden by napustil pred druhého všetko. Raz studňa spustila, že onedlho sa jej narodí bublifuk. Hneď o tom poskakala vesmíru a obaja šli radostnú novinu po celý večer. Šili radostnú novinu po celý večer. Keď si hrali spať, kostol už bol vysoko. Dobre, tak je, také raz. Máme to jeden bodík. Prvý. Prestaň. Poď preč. Studňa však nemohla zakopať. Padaj preč. Studňa však nemohla zakopať. Napokon, keď zapadlo svítať, vstala z kruhu a pristúpila k Tatrovke. Ach, vzdychla. To je to, čo potrebujem. Pred sliepkami sa jej ukázal napustený pohľad na zšitú záhradu strechy, ktorá bývala v susedstve. Studňa sa pichlavým pohľadom zajedla na hriadky so zeleným šalátom. Umriem, ak neochutnám čo i len hojdačku z toho koňa. To čo je? Ja som nevedela, že to bolo. Hojdačku z toho koňa. Na tomto som zarehlila aj pri tom. Šepla a zobudila vesmír. Prosím ťa, zajdi do strechinej záhrady a prinies mi trochu šalátu. Ale veď vieš, že je zaprášená ku každému, kto sa pokusí vkrádať do jej zhriadky. Môže ma zabiť. Všetky sochy v tej záhrade sú do domu zagliatí vtáci. Vtáci, višni a hrušiek a ešte aj ľudia, čo vyzobkávajú semienka. Tri vodiky. Ja by som vedel, čo tam doplňam. No tak to hej. Ale ja musím mať z toho šalátu. Ak ma máš hrať, prinies mi aspoň rúško. Prosím, urob to pre mňa. Vesmír sa váhavo prilížoval do záhrady a priniesol žene pár rúšok. Teraz som zlatá. Sadala studňa a vrúcne ho poboskala na líce. Jej zlato však netrvalo dlho. Nasledujúco noc sa pocítila kamennú chuť zajesť si zo šalátu. Aspoň jeden rúšok, prosila vesmír. Včera to tak dobre prešlo. Strecha si iste nevšimne, iste nič nevšimne, ale mylila sa. Strecha čakala pri žabe a čo sa len vesmír noho dotkol jej šiltovky, treskla ho hrozivo. Kto mi príde do záhrady, z kranu toho bude skala. Každý zlodej nech sa bojí a neušetrím ani kráľa. Ach, zľutuj sa prosím, volal vesmír. Dám ti čo len chceš, ale daruj mi mesto. Nič. Takže to by bolo všetko. Ak sa vám to video páčilo, tak dajte určite like odber. Určite, toto je asi najlajkovanejšia séria pomaly v celom mojom tomto. Má tam dosť toho. V celom mojom tomto. Kanály. Určite spravím aj ďalšie časti, ak sa vám bude páčiť. A ešte táto vec. Toto video ti priniesla Pana Peňaženka. Stránka, na ktorej dostaneš cashback z hociakého internetového obchodu. Tak choďte, 3 eurá úplne zadarmo. Aha, máme tu nášho Hauka. No, ahoj. Volaj mi. Volaj minulé, taký... Budeš slávna, Bekina, budeš slávna. Dobre, majte sa, čaute.